Však chce niečo povedať k tomu. Ja to vnímam úplne, že tá pravda, jednoducho tá pravda bola tá ktorá vo mne vyvolávala veľmi veľa otázok a ja som dostávala na ne odpovede. Aha. A Marek povie, že to bolo denodenne, hovorím, a toto takto a takto a s Božím slovom. A to bolo neskutočné, to ako keď sa na vás leje, keď sa zrazu naozaj, že ste oslobodení a rozhodnete sa, tak to tečie, úplne to tečie a neskutočné, proste ešte poviem k tomu tak, že potom som si spomínala presne na to malé dievčatko, ktoré sa modlilo za to, aby rodičia, aby ten alkohol nebol v tej rodine. Ja už keď som bola malá, som si vždycky povedala, že určite nebudem robiť, určite nechutilo mi nikdy mäso, určite nebudem jesť mäso, nebudem piť kávu a nebudem piť alkohol, lebo to robia všetci. To som mala také tri zásady. A hoci kedy aj s Ďurkom, keď sme boli, hovorím, Ďurko, keby sme mali také spoločenstvo, kde tí ľudia pijú čaj. No som tak, že ja som tak potom túžila a pre mňa ešte aj tieto bonusy boli pre mňa darom. Ja keď vnímam teraz, že kde sme, že nestačilo mi, že keď som sa zobudzala každé ráno a hovorím si, aj keby sa obrátili niektorí ľudia, že kde ich privediem, že do akej, keď už som tu videla rozpor v tom Božom slove, že do akej cirkvi, hej, že, no vedela som, že ku Kristovi, ale že do akého spoločenstva by som chcela priviesť týchto ľudí. A mne toto prišiel dar. Ja doslova vyjadrím to tak, ako to je, že cirkev adventistov 7. dňa je pre mňa, že som prišla domov. Že som za to veľmi vďačná aj za ten pokoj, za tú pokoru, ktorú títo ľudia majú a za tú duchovnú rodinu, s ktorou, takže som nesmierne šťastná a nech je Pán Boh za to oslavený, že žijú takíto ľudia, že Pán Boh má svoju cirkev a chvála Pánovi.